Vítame vás u nového videa na kanálu, co dneska tu máme ochutnávku palivej polievky Boudák. Trošku pozávka. Trošku. Dneska je toľko. Dneska je takého. Voda sa nám zohrieva, tu je šéf kuchár, ja toto nerobil. To nie je ani taká polievka. Dlhšie, to je normálne video, alebo short, vlastne short dorobíme. Nie je nič také na dlhé video, jak čím. Dobre, teraz nalieť vodu. Nie, to si znovu... Nie to. Potom lenku daj vnútri. Wow. Viac voda. To sa bude odolievať. Ešte dávaj, tam máš. Nie, tak Tak to potom aj líniu. A samo vieš, Je že to... tam línia, potom líniu Dáš? daj vodu. Povedz. Vodu ti pak, svinia. Nevíš to línia? Samo vieš, že sa voda odolieva. A tam je línia, tam po toto. Robíme to podľa môjho štýlu. Ty to ako robíš? Sa Kedy olieva? dáš korenia? Na konci sa dávajú. Zdávaj to zelení. Sa mi zdá, že keď mali byť také. A nevadí už. Ja robím, ja som šéf kuchár dneska. Neviem, či sa tak malo byť, ale neviem. Ak by trebalo byť to tak, to tak. Inak robiť. Čo robím? Počkaj, daj to tak. Už to pustni? Nie, lebo potrebujeme, aby pára vychádzala. Skôr už. Dobre, 5 minút počkať. 5 minút. Super, 5 minút. Ja to budem strihať. Morál, že to je horúco. Tak. Neboj sa, to kung fu im majú horúcu vodu na ruky z čajnej konvice, čo sú vyhonajú. No, daj ruku, daj ručku. Samo, nechceš ochutnať čistú vodu? Balne si jazyk. Ja som nepovedal kam ochutnať. Voda odolievka korenie. Potrebujeme ticho. Ja som kuchár! Jednu nejakú myštičku malú. To... Vidlička. Ja. Akurát jedno. Vidíš, akurát sú urobené. Teraz pridáš toto. To je seaweed. To je somarina a teraz to najkrajšie. Satisfying. To som ja... Fajn. Budú palce štípať. Pre tebou hneď. Už nie. Nedávaj na palček, neochutnávaj. Zabudni, ide to tam No to je celé. ešte. No červíky tam sú, to vyzerá. Ty šíde. Ochutnal to. To bude do videa. Tá mekota. Normálne. Humy od Fiziho. Bože, daj mi toto. Chceš ďalšiu varku? My to vyzerá. Zabudni, ideš bez neho. Mojko je v izbe. A použij pohár. Vola, berem, kradnem. Krádni, ty cína. Pije sa z pohára. Ale ja... Bože, skapínam. Teba tak to ochvátam. Ja som si hovoril, že to som ťa Ale ja potom znechutil. daj. Však celé som dal. Ja som zaujímavé, či to som ťa znechutil tým, že sú tam červíky. Iba takým slovom. A však to nie sú červy. To je aké To je čokoláde. seaweed. Keď to máme, je to. Nie, to dajak... Takto by sa mali jesť. To je Am? pravda. Nie, ešte nie, ešte nie. Ešte nie. Ty si začal? Dobre. Dobre. Poď si. Ja chcem. Kôž. No Dobre, pozri. dám. Ja chcem skúsiť. A, ty skúsi, to daj. Ale trošku ideme, poďme. Nie, to vyzerá, že ma keď Ja ti dávam iba koľko zožereš. pohľad si už. Toto si celé dej do úst. Tak na stenu. No, aké to je? Čakaj, Nejaké ešte nie je slabé. červený. Slabé. Nebojte sa, som on držal tú reakciu. O chvíľu to začne. Skrýva emócia. Červený už ide ako babce. A my bola byť rovno taký... Vyfúkaný raz. Nie, ja sa bojím na vecku. Pôjdeš na vecku, ale iba taká červená rydle, koníš. Nie, Trošku. To je slabé. Ešte pálilo samo. keď tebe A teraz ochotná sama, ty nevydržíš emócie. A nepľúvaj to tam už. Pomážim sa a dostaňme. Že je to slabé?
Ja som to ledva udržal. A čo si myslí? Som mi Mal som horšie. Mal som horšie. Mne slzy šities. Mal som Ja horšie. idem po mlieko. Potrebujem mlieko. Daj mi mlieko. Nedávaj sa mi. Nepiješ to z fľašky, nepiješ to z fľašky. No Daj mi vidíš. nejaký pohár, prdel. Tak genovský. Počkaj, a Rozbije. nie je otvorené už? To je jedno. Aj sem. Daj sa, ticho. Odolej trošku a celé vypije. No ex. Mišo, ideš. Od toho mlieka som tajne predal čili. To by bolo. Mal som ho. To Ja koľko? si neprosím veľa. Ja som len A čas. Sebastiana čakajte. Ten sa posere. A ten zvládol tú polievku celkom dobre. Letí lietadielko. Nechce sa mi veľmi. A prehotni to rýchlo. A ten zvyšok. Bože, mi bol ústa. Mne už nie. Ja som jediný, kto toto vydržal. Bez emócií. Je to dobré. Nie je to fakt, nie je to až Máme každý 3 poháre normálne. Jedné A ja som robil šampanské. srandu, on to nie je až tak štúpacie, ja som lepší, ja som horšie jedol z A ocom. ja som jedol A horšie. ja som mi dal horšie. Ja sa hneď nalajem vodu. Jediný ho piješ. Kamerujem ťa celý čas. Toho Hej, bude ja som minútový nedal- short. ja som mal trošku action rezance, boli úplne husté a... 10-minútový short. A som Ja by som to si všetko dal aj mlieko. trošku ešte viac. Ja to celé zjem potom. Budete to, či ak to celé budem jesť, mi to chutí Ja vôbec reálne. nerobím ešte práve. A akože je to dobré, ale je to čudné. Celé. Vieš? Je to dobré. Nie, že ak ty si pil mlieko, ty si nezaslúžiš. Ale no tak. Je to fajné. Sebastian na mlieko. Kedy? Ty si jedol mlieko, ty si dal mlieko. Jaký červený je? No. Či je sebo? Alebo myslené devča. Zvyko ešte. Zvyko som to ešte. Kimi. Uj na mne kamer. Blázon, bez mlieka. Nie, myslím si, že bez mlieka, ja to dávam bez mlieka. Aj Leo. Toto celé idem zjesť? Bez reakcií. Môžeš. To ste mi nič nenechali reálne. Bez reakcií. Krvňujem to pekne. Lietadielko domov. Vieš čo, radšej si dám. Ja bez mlieka idem. Zatiaľ. A ja si dám. Prázdne. Super. Dobre, dobre, no.